Takže čau, zdravte Quicket.cz. A chtěli bychom tě přivítat u prvního videorozhovoru. Jako první se nám tu představí úžasný Kali, čau. Takže já to... Dáme to. Nebudu to zdržovat, začnu hned první otázkou. Zeptám se tě, že... nebo takto. Nebo jestli... Neviem ti na to odpovedať proste. Jasně, takže to je podstatné. Takže já se zeptám takto, jestli voníš nebo spíše smrdíš. Případně ještě se zeptám, kdo z vaší party nebo crew smrdí nejvíce, voní nejvíce. Přece jenom, když se někam jede, takže jo, někdo nejvíc smrdí, někdo nejvíc voní. Jako. Vieš čo, bola to, že pokiaľ jedná sa o mňa, tak ide o to, že či ma zastihneš ráno hneď, ak sa zobudím, alebo či ma zastihneš, keď vystupujeme po 6 hodinách z auta. Tu ti neviem povedať, že kto smrdí menej alebo viacej. Mohol by som ti povedať jedno, dve mená, ale nemôžem, lebo proste jednoducho s tými ľuďmi... Sú tu s námi v místnosti? No však nejsú tu zrovna, ale... Tak, dobře. Ale ne, my voníme všetci v podstate. Takisto. Když jsi na koncertu, co se ti honí hlavou? A jestli... To slovičko honí. Zajebal jsi, ale takto. Když srovnáme tvůj první koncert a tvůj poslední koncert, jestli se to dá srovnat, nebo jestli se to vyvinulo úplně někam jinam, jo? Môj prvý koncert, došli tam 4 kolegovia z roboty, stal som pri stripterskej tyči. Miestny DJ mi pustil moje 4 instrumentálky z CDčka na notebooku a odišiel niekde preč. A tak. Ale 4 ľudia urobili bordel najviac. No a posledný koncert... Sme mali kde? Kde sme hrali teraz? No určite Košice Humno. Toto je asi možno, že jeden z najlepších víkendov, aký sme mali vôbec za 2,5 roka, čo koncertujeme. Co se týče trémy, jo, a podobně, tak to se taky ale nebo brácho, to pořád? Je tam. Tréma je stále. Paradox je, že tréma je väčšia, keď nedojde toľko ľudí do klubu, jak keď je tam plná sála. My za poslednú dobu sme si s Čičom dosť uleteli na... jak sa to povie? Ne alkohol, ale... No, akože ne, že tak, že by sme boli ako úplné alkoholici, ale tak jasné, že dáš si 1-2 drinky predtým, než ideš hore. Ale trému máme stále, jasné, však nejsme one. Nejsme proste... Víš co, když sú to alkohol... nad ľudia. Kamo, pojď sem z kameru. Když jsou to alkoholu, tak se tě zeptám zrovna na otázku, kterou jsem se chtěl zeptat později, ale tak když jsme u toho, co ty a drogy? Vyzkoušel jsi nějaké, nebo jaký k ním máš vůbec vztah jako takovým? Pojď do toho. Brácho, nič. Vypočuj si na novom albume vec SOS. Dobře. Akože my sme momentálne dlhú dobu sme proti drogám. Ja neodsudzujem ľudí, ktorí húlia, ja neodsudzujem ľudí, ktorí fúkajú. Mne je to v podstate úplne jedno, keď jemu to chutí, tak nech to papá. Ale my sme proti tomu, akože u nás v parte to nerobí nikto. A asi keby robil, asi by sa nami nebol, no. Jasne, ten alkohol, no ale tak zase vieš, ten alkohol u nás, ty kokos, to... Sme v Československu, no. Dá sa že není to fajn ten alkohol, lebo veľké veci sa potom dejú a najhoršie na tomto, že ti to povedia vždycky ľudia a ty o tom ani nevieš vlastne, čo vieš. No. Však ty to poznáš asi. No, něco vím. My z fotiek. Když jsme ještě u těch koncertů, tak se tě zeptám na takovou věc. Na každém koncertu není těžké zaznamenat, že stojí zástupy nadržených faninek, které by jako za kopulaci s tebou dali vlastní orgány by obetovali. Ne, počkaj, aby si neurazil, tak nejsú určite oné nadržané. Zase ja nejsom Cristiano Ronaldo ani nič podobné, chápeš? Takže
Áno, máme určite viacej žien na koncerte než chlapcov, to je pravda. Možno je to aj tým, že proste nie sme takí tí drsňaci, čo proste, ja neviem, si zakladajú na tom, že na tom koncerte by najradšej rozsekali prvé 4 rady rukami. Ale tak ja som strašne rád, lebo ženy robia super atmosféru, ženy proste sa dokážu úplne ináč zabaviť. Samozrejme, že aj chalani. My máme úplne iných fanúškov, než môžem povedať, že ostatní ľudia. Ale vrátim sa k tomu, jasne máme viacej žien a som na to hrdý. Či je nejaká nadržaná, to ti neviem povedať. Samozrejme, že my sme chlapi, takže určite si vždycky nájdeme v tom dáve taký ten objekt, na ktorý sa zameráme. No a je to ťažké odolať? Vôbec. Nie je to ťažké, zvykl si odolávať. Tak hlavne nechodí nikto za mnou, že po koncerte by ma chcela vypaliť alebo tak. Máme slušne, ak sú nadržané, tak sú slušne nadržané, neriešia to. Možno párkrát. No a v závislosti na tom se tě zeptám, největší trapas na stage, který se ti kdy stal, zkus si na něco vzpomenout. Kde si vymenuješ víc trapných nebo vtipných situací, stalo se ti někdy něco? Neviem na stage, či sa niečo stalo. Tak také tie veci, že keď ti vypadne text, ale tak to už sa moc nestáva, a tak to neviem, to ani není trapas. Ale stalo sa mi, no neviem, či to mám povedať. A řekni to, hecni to, lidi chcú senzaci. Senica. Nechceš to, kurva. Ne, vieš čo, proste stalo sa, že sa niečo jednoducho oslavovalo a ja som bol vtedy na antibiotikách a nevypil som to ani tak veľa, ale mi to tak udrelo na tú letku, že ma museli pol hodinu pred koncertom budiť. No stane sa. No mne sa to nestáva, ale proste stalo sa, ja sa za to hanbím. Našťastie koncert dopadol dobre. A neviem, nepadli sme na koncerte nikdy. Nič takéto sa nestalo. To ešte dojde, to ešte přijde, neboj. Na jak dlouho odhaduješ, že zůstaneš součástí na jak dlouho odhaduješ, že zůstaneš součástí rapového biznisu, dejme tomu? Tak jasné, že chcem byť čo najdlhšie, ale zase keď už budem cítiť, že to fakt ide dole vodou, uvidím to na koncertoch, že proste tí ľudia nechodia, uvidím, že proste veci sa nepočúvajú, že proste tá podpora od tých ľudí není taká, jaká bývala, tak to skončíme sami. No niekto to, no není to úplne jasné, lebo niekto sa drží zubami nechtami proste a nerieši to, že proste dávno to všetko, čo málo odišlo. Nemyslím nikoho zase extra konkrétne, samozrejme, neviem disovať ani nič. Ale proste určite sú takí ľudia, ktorí sú tu, nemajú koncerty a neviem čo, a nie sú ani kvalitní už možno, ale proste sú tu. No. Ja to neurobím. Jen tu šedivý fúsek, už sa to dostavuje, ale neboj, mám tu taky. 31 rokov, není sranda. Ale tak ešte takže bodaj by sme vydržali čo najdlhšie, ale hovorím, nebudem to siliť. Keď to nebude mať zmysel, tak budem pucovať komíny, alebo ja neviem. Zeptám se, z čeho je větší příjem, jestli... Ty jsme dny? No, potom jestli tu něco máš, můžeš mě nabídnout, jako. Brácho, mám tu víno, čo si donesol aj s rožkami. Ukaž. No a čo si zapýtal? Z čeho je větší příjem? Jestli z Alp, děkuju pěkně. No. Jestli z Alp nebo z koncertů, takto, z Alp a merče kolem, jestli víš, co je merchandising. To znamená prodej, dejme tomu triček a podobně. Nebo jestli z Alp jako takový. Nemáme určite taký predaj, jak majú tieto mená, jak je Spirit Ego, si nebudeme klamať. Takže zrovna predaj albumu není o tom, že by som na tom zbohatol. Takže u nás je to určite koncerty a koncerty. Koncerty sú viacej určite. Akože nestažujeme sa, lebo to, čo necháme vylisovať, tak to aj predáme, ale nemáme určite takéto predaje. Takže ne, koncerty sú to. Dobře, další otázka, zeptám se tě. Ví se o tobě, že posiluješ a podobně, věnuješ se tomu, kde to aj vidět, když se zadíváme na tvou hruď. To sú one, to sú... Implantáty. To je tričko s ceckami. No, zeptám se tě, kdybys neposiloval. Byl bys od přírody obtloustlá koule? No. Nebo
by si vypadal jakž tak v světu? Akože aké mám predpoklady? No, to je přesně ta otázka. Tak keby som žral tak, jak žerem teraz, tak určite by som proste vyzeral ty kokos jak kabína od Liasky, ale ja neviem, vieš, to je ťažké. Ani teraz nie som zrovna najchudší, ty kokešek. Vypadáš úžasně. Chceš mať? Potom si řekl. Keď vidím, jak ješ ten banán, ty kokos. Nedali snorku do mňa za to, že si nechceš pobavkať trošku. Ale ty kokos, ne. Ja už niekomu patrím. No, uvidíme, jak to dopadne. Jak vnímáš dnešní preferování image nad tím, že kolikrát zatrpí hudební projekt tím? Ja, že radšej niekto dobre vyzerá a není dobrá vec. Je to tak, že dneska sú ty hodnoty zvrácené? Pozri sa. Když to tak řeknu. Ne, vieš, jak to je, že jasné, že to, ako vyzeráš, alebo jak sa obliekaš, alebo jak sa o seba staráš, alebo neviem, jak to mám povedať, tak robí veľa. Hej, ľudia to sledujú, ale zase ak je to na úkor tej kvality, tak ja neviem, podľa mňa môže byť čávo oblečený jak pán a keď proste je zlý, tak je zlý. Akože je jasné, že každý sa chce obliecť, každý chce vyzerať, teda, no, nechcem povedať, že normálne, niekomu na tom nezáleží a proste aj tak dáva dobre, vieš, ale ja neviem, ja si neviem predstaviť, že by som, nehovorím, že som nejaký model v tomto, ale tak snažím sa v rámci možností a financií a sponzoringu obliecť tak, aby proste to nejakým spôsobom vyzeralo. Je podstatné, jak vyzeráš na tom pódiu. Co si myslíš o škole repu a té kauze kolem? Přece jenom se ti to týká. Dobre, tak to si idem zapaliť. Je jasné, že je pěkné, že se tu něco děje. A lidi potřebují senzaci, to je jasné, že? Na druhou stranu se uvolňuje takové množství negativní energie. Co si o tom myslíš? Vieš čo? Hlavne nebolo to nečakané, pretože keď došiel diss Rytmus Rugby, alebo respektíve táto vec, tak my sme sedeli dole s Mírom tunak v podniku a ja mu hovorím, že uvidíš, že za chvíľku si niekto zoberie do huby mňa. On mi hovorí, že ne, prečo by to ľudia robili. No a ešte predtým, než to vyšlo, vlastne už to bolo natočené, tak nám volali nejakí ľudia, že proste toto sa stalo a že máme to teda čakať. Takže sme to už čakali, vedeli sme, od koho to dojde a tak ďalej a tak ďalej. Takže už som bol na to pripravený a pocity, tak najprv som bol taký, že OK, nebudem klamať, potom ma to trošku nasralo a potom som si povedal, že a čo? Že proste tak je život, sme v slobodnej zemi, každý si môže hovoriť čo chce, na koho chce, jak chce a takže bral som to potom už tak v pohodičke, že OK, no tak mali potrebu sa vyjadriť, vyjadrili sa, mali niečo na srdci, povedali to a už som to ďalej neriešil vôbec. Vieš, ono... Neviem, ja ti ani nemôžem ani nič zle vlastne povedať na to. Lebo nám to nijak neublížilo. Práve, že sa zdá, že máme koncertov ešte viacej, ľudia chodia ešte viacej. Od našich fanúšikov sme dostali obrovskú podporu, čo sa týka tohto. Ten, kto ma nenávidel, ma nenávidí možno ešte viacej. Je rád, že niekto si otvoril ústa, ale... A jinak sleduješ to tu kauzu, viděl třeba poslední vyjádření Moma, následně, jak reagoval Moloch a podobně? Vieš čo, nesledujem to tak, že by som to vyhľadával, vždycky je to tak, že niekto mi zavolá, povie, videl si toto a toto, pozri si to, bla bla bla, tak si to pozriem, ale neriešim to, lebo proste ja keby som sa mal zabrzdiť na tomto a teraz riešiť nejakú kauzu a sledovať to a ešte sa ja k tomu vyjadrovať, alebo na čo, vieš na čo. On proste my si ideme svoje ďalej a toto ma nezaujíma, ja viem, že moja hudba sa nebude ľúbiť veľa ľuďom, a bude sa ľúbiť veľa ľuďom a nikdy nevyhovieš každému. Môj štýl sa nepáči veľa ľuďom, ja sa nepáčim veľa ľuďom, veľa ľudí má v zuboch, ale ešte viacej ľudí nás má ráda. My to budeme robiť pre tých ľudí, ktorí nás majú radi, takže nemám nejak potrebu to sledovať alebo to komentovať, vyjadrovať sa, čo ja viem. Ale nemám to nikomu za zle, brácho, lebo či už je to ja neviem, Separ, Rugby, Momo, všetko sú to ľudia, ktorí proste vedia, čo robia, majú dobré rapy, majú dobrý výber hudieb, sú kvalitní tí kokos, takže ja by som bol pokrytec, keby som aj... Kdyby tě Separ oslovil
ohledně featu, tak by ses jak zatvářil? Prečo zrovna on? On bol tuším jediný, ktorý nič nepovedal. No právě proto se možná ptám, že... Pozri sa, ja nemám problém s nikým. A možno... Dokonca počkaj, aby som ešte bol úplne, tak ja som Separa oslovoval na spoluprácu aj na Koniec je nový začiatok, aj na Kto to povedal. Aj to bolo také, že aj áno, aj ne a potom z toho proste nejako zišlo, ja som na to zabudol, on to neriešil a tak ďalej. Takže ja nemám problém s nikým robiť vec, brachu. Dneska už ne. Dneska už ne. Já si myslím, že v jednom rozhovoru, co jsem četl, jsi říkal, že Konec je nový začátek bude tvoje poslední album. Potom z názor přehodnotil, ale přece ti muselo být jasné, že máš jistou fanouškovskou základnu. No. A že oni se ozvú. Vieš čo? Keď sme robili Koniec je nový začiatok, tak som povedal Čičovi, že brácho, ja už nebudem vedieť dať viacej, než som dal tam. Ale mali sme toľko materiálu a toľko ešte téma nápadov, že som si povedal, že tak prečo ne, ja som chcel skončiť už pred Koniec je nový začiatok. Ja som sa chcel na to vykašľať, lebo nemal som na to ani peniaze, už som nemal ani chuť robiť, ale potom došiel on a proste dal do toho svoje peniaze, vybavil sponzorov, rozbehlo sa to nánovo a už by bola škoda to zase zahodiť. No. To povedal, keď vyšlo, tak dávam dokonca v tejto jednej veci, čo mám na užívam si to lepšie časy, tak tam hovorím, že ja viem, že som si nastavil do huby a preto, lebo som už nemal chuť proste robiť, vieš. Ale tá chuť znova došla, hlavne došla obrovská podpora od ľudí, od mojich ľudí a takže teraz sme tu, no. Takže pokračujem. Ľudia menia názory, vieš, lebo myslím, okolnosti, život a všetko tak nosí k tomu, že to zmeníš čas. Je tu zima jak hajzl, tak idem do výšku. Jak dlouho ti trvá realizace jednoho songu? To znamená od napadnutí témy, od napsání textu po nahrání? Tak teraz sa snažím už tak vybrať hudbu, aby tá hudba mi sama to téma povedala, tú tému teda. Pretože keď musím rozmýšľať nad tým, čo budem písať, ak budem písať a mám hlavne tú hudbu strašne dlho v ušiach, tak tá hudba ma prestane baviť, vieš. A potom to ani nenapíšem. Stalo sa, že som napísal text za 20 minút, za pol hodinu, za deň, za dva. Väčšinou to robím tak, že napíšem to, refrén si nechám nakoniec a ten potom riešim až neskôr. Stalo sa také, že som si dal skorej štúdio, než som vôbec mal napísaný text. Na posledné riadky som dopisoval v aute, vieš, keď som stal na červenej alebo tak. Ale akože, ako kedy, no keď je dobrá hudba, tak to dokážem dať. No. Teraz momentálne už som na tom tak, že neviem, o čom by som písal, lebo 4 alebo 5 albumov za 2,5 roka je... No a když bych teda ti dal teďka tému z fleku, dal ti na to 5 minut, myslíš, že bys dokázal něco sepsat a demonstrovat na vednutú kameru? Akože tak napísať určite budem vedieť niečo, ale či to bude zase nejaký super náklad, alebo ja neviem, čo to ti neviem slúži. Takže opravdu se jedná o autentickou záležitost. Teď dám Kalimu téma. Téma bude pohled z balkónu. A na tobě je, abys během 5 minut nějakým způsobem sepsal něco k tomuto tématu a pak nám to demonstroval. Pohled z balkónu, jedeš. Tak to stopni, ale ne? Já to stopuju. Hej. 10 sekund. Pět, 4, 3, 2, 1, dopiš poslední sdělení a vidíme, jak to dopadlo. Brácho, strašne sa to zvrtlo, ty kokos. Nevadí, pojď do toho, uvidíme, co tady prostě v tvůrčím procesu. Jdeš na to.
Ale brácho, budem to čítať, neviem to nastaviť, no, takže budem to skôr recitovať, okej? Výborne, budem na to. Hlavne nech si nikto o mne teraz nemyslí nič zle, dobre? Nevadí. Takže môžem ísť na to? Ideš na to. Kúkam dole na ulicu, na to, čo sa deje tam. Jednoizbak bordel najviac, pretože tu žijem sám. Balkón vačí ako izba, každé ráno stále mám. Potrebu ísť zapaliť, si na ulicu pozerám. Sledujem okna oproti, hadám ich osudy tých ľudí v bytoch. Neviem ich posúdiť, každý si žije ináč, každý má iný svet. Oproti čajka hola vyťahujem vajca hneď. Som iba chlap a preto zabrni vždy není suchý, potrebujem sa vyjašiť, aj keď starec nejsem uchyl. Tak na tom balkóne tam stojím ja a stojí on, preto moc rád chodím tam von na balkón. Tak blížíme se ke konci našeho rozhovoru. Já se ještě, Kaliho, zeptám na poslední otázku, a sice, jestli by nám neukázal všechny své tetování a ve stručnosti neřekl ke každé pár slov, co znamenají a proč si nechal zrovna tu udělat. Šlo by se Brácho, všetky ti neukážem, lebo proste som ukreslený aj na bruchu, aj cecky a tak. Môžem ti povedať iba, toto je Maor, to prakticky význam nemá. Ale pokiaľ ide o toto, tak Podmasku je pravda, názov jedného albumu. Mikrofón, nemusím asi hovoriť prečo mám, že? Presypacie hodiny, na čo čakať, názov druhého albumu. Starý gramofón, hudba. Konec je nový začiatok, Aniel. Moja najobľúbenejšia rozprávka Mŕtva nevesta. Takisto je s Čálom tam. Čo chceš ešte vedieť? Krk mě zajímá. Toto je Opica, tu je nápis Užívam si to, vyškrená opica, takže to je názov ďalšieho albumu. Diamant preto, lebo mi proste hrdlo zarába peniaze. Tu je vták s rohami, ktorý proste, keď chceš trošku zlietnúť, tak musíš byť troška čert. Takže keby si bol iba dobrák na každého, tak ťa zabijú za chvíľku. Tu vzadu na krku mám mamine meno, na ceckoch mám nápis Moja rodina je môj život. A v podstate sa to ani netýka tak na moju rodinu, ale na ľudí okolo mňa, ktorí sú mi viac jak 99% členov mojej rodiny originálnej. Zdravím Čiča. Tu mám dve lastovičky, to máš vlastne symbol lásky, že ľudia by sa mali proste mať radi. V strede mám srdce so šerpou, ktoré horí, tam bude tiež mamine meno. Čo mám? Dia Muerte na bruchu, pretože sa mi to ľúbi. Na krku je ďalšie Dia Muerte. Na nohách mám rybu, tigra a draka. Drak bol prvá kerka, preto je to komunistická kerka ešte. Tak vyzerá, ale neľutujem žiadnu, lebo každá má svoje čaro. Aj dneska pre mňa. Na druhej nohe mám aniela a mamine meno. Čo chceš ešte? Tak to bol vyčerpávající. No. Napísa. Dám si. A teďka... Najbať sa o 12. spát. Klasická... No. Klasická otázka na závěr, nebo respektive ani ne tak otázka, jak spíš pro tebe vzkaz, co bys chtěl vzkázat jiným, prostě něco na závěr nám řekni. Vašim fanúškom vášho webu, hej? Alebo vašej relácie. Tak ja sa budem iba opakovať, hej? Pretože robím to všade a není to forma, je to takto, to proste je. Počúvajte dobrú hudbu. Serem na to.